Ema Zapletalová opäť postavila Slovensko na nohy, ale v tomto behu to nie celkom vyšlo. Skúsme ho opísať. Prekážky sú na dráhe, aby sa prekonávali a dneska mi tá jedna prekážka nevyšla a chyby sa robia a niekedy sa za ne platí, takže dneska som prekážku skopla a mala som čo robiť, aby som to ustala, a keď teda som sa chcela vrátiť do pretekov, tak už som zistila, že už mi superky ušli, ale tak som rada, že som to dobehla, že som nespadla a že som teda, že sa mi nič nestalo. Áno, to je dôležité, ale rozbehnuté to bolo na slovenský rekord, zdá sa. No tak o to viac sme to mrzí, áno, to bolo úlohou bežať to rýchlo a potom záver dobehnúť na 16 krokov, obidve prekážky posledné, ale asi som bola teda blízko tej 9. a skopla som ju. Ešte to musíme s trénerom zanalizovať, ale tak ja som sa to snažila, áno, rozbehnúť rýchlo ako na osobák. Takže celkové pocity a dojmy z Weltklasse v Zürichu v Lani to bolo 2. miesto. Tento rok to nie celkom podľa očakávaní vyšlo, ale sezóna zatiaľ stále výborná. Hej, tak áno, sezóna to nemám slov, to je úžasné. Tieto preteky mi nevyšli, teda spravila som chybu a stratila som víťazstvo, ale nevadí, ideme ďalej a budem sa snažiť na ďalších pretekoch to vylepšiť. Áno, budú šance na odvety proti tým, ktoré ťa zdolali, či už v Bruseli alebo Budapešti. Áno, to sú posledné moje dva dôležité a významné preteky, takže sa budem snažiť čo najlepšie na ne zregenerovať, pripraviť a verím, že si to môžeme ešte ďalej vynahradiť.